Doktorka Maxová, ak túto Balok pochopil, že my dvaja sme pre neho tí najlepší, tak kedy pochopíš, že sme najlepší a jeden pre druhého? Zriekni sa skalpelu. Zapredaj gama nôž a prisahaj mi lásku a ja prestanem byť konečne sám. Čo to trepeš? Čím si sa nakazil? Láskou k tebe, Maxová. Excelová tabulka nie je láska. Nie? Nie. Ak neprestaneš, tak nikdy s tebou nebudem operovať. Nie. Už mlčím.